Gorila sedí na pni a spokojne si škrabká brucho. Zrazu si všimne, že medveď sedí vedľa nej a robí presne to isté. Gorila sa zamračí a pýta sa: vážne musíš ma stále napodobňovať? Nemáš vlastné nápady? Medveď sa len usmeje a pokračuje v škrabaní brucha. Gorila sa postaví a začne sa naťahovať, dúfajúc, že medveď tento raz zostane sedieť. Ale nie, medveď sa okamžite postaví a napodobňuje každý jej pohyb. Gorila prevráti očami a povie: vieš, že nie si gorila však? Skús byť aspoň raz originálny, prosím. Gorila skúša trik. Začne sa točiť dokola a dúfa, že medveď sa zamotá. Medveď sa však s nadšením roztočí tiež, až sa obaja tackajú. Gorila sa zastaví, chytí sa za hlavu a zvolá: toto už nie je náhoda, prečo ma stále kopíruješ? Medveď sa len rozosmeje a povie: lebo si cool. Gorila si sadne, vzdá to a povzdychne si: vieš čo, možno je fajn byť vzorom. Medveď si sadne vedľa nej, priateľsky ju buchne po pleci a povie: aspoň nikdy nie si sám. Obaja sa rozosmejú a zistia, že napodobňovanie môže byť vlastne zábava, ak ste priatelia.